máme špeciálne video so špeciálnou postavou. V tomto videu nájdete hráčov Sabiska a do detva a taktiež špeciálneho hráča Voroxisa. Našou témou je 10 faktov o nás. Pýtať sa budem ja a do detva a Voroxisa. Začnem takými jednoduchšími otázkami a tieto otázky budú improvizované. Čiže si a do detva a Voroxis musia odpovede vymýšľať, takže to bude celkom dosť zábavné smysly. Takže začíname. A do detva. Prečo natáčaš? Pretože ma to baví a chcem byť veľmi slávny a to je všetko. A teraz otázka pre Voroxisa. Prečo nenatáčaš? Tak lebo ja som to ani nechcel, lebo ma to nebavilo. Keď to začal moja bratranec, keď to začal Aďo Detva a Sabiska, tak aj mňa to zabavilo. Teraz otázka pre Aďo Detva. Ako si sa dozvedel o SFčku? Dozvedel som sa o SFčku tak, že môj kamoš Tomáš mi to povedal a videl som, ako to hral, tak som to aj ja hral a on to hral na svete 13 a ja to hrám na svete 16. Voroxis? Ja, lebo Aďo Detva to povedal Sabiska a Sabiska to povedala mne. Teraz taká trošku divná otázka. Prestaneš niekedy hrať SFčko? Neprestanem, lebo môjim cieľom je 300 level a chcem si dobiť hubičky aspoň 500 po 25 eur. A teraz trošku iná otázka pre Voroxisa. Prečo by si mal prestať hrať SFčko? Neviem, ja by som ho nikdy neprestal, lebo ja to chcem dotiahnuť do 200 level a chcem mať dobrú pozíciu. A do detva. Aký bol zatiaľ tvoj najlepší epik? Môj najlepší epik bol 20 level, kosa a odvtedy do 113 mi vôbec žiadna zbraň nepadla. A teraz Voroxis trošku iná otázka. Aký bol tvoj najhorší epik? No, takže najhorší bol taká čiapka na štestičko. Prečo máš takú prezývku, akú máš? Preto, lebo každý to má tak a nikto si nedáva svoje pravé meno. No, lebo sa mi to páčilo. Ktoré podzemko si zdolával najťažšie? Najťažšie som zdolával 5. podzemko 10. protivníka. Ktoré podzemko si zdolal najľahšie? No ja som zdolal prvé podzemko prvého. Čo ťa na SFčku nebaví? Nebaví ma nič a všetko ma baví. A čo ťa baví? Mňa baví, keď si píšem s ľuďmi zo Čechu a keď na niekoho útočím. A teraz trošku ťažšia otázka, ktorá bude rovnaká pre obidvoch. Ktorý je tvoj obľúbený hráč? Môj obľúbený hráč je Gambler a Andrea. Podľa mňa Smysl is Beck a Kvistik. Čo hovoríš na tvoj Čech? Na môj Čech hovorím to, že je dobrý, ale ťažko sa dávajú goldy do ňoho, ale máme zatiaľ 3 pozemka a dúfam, že sa došpoháme na pozíciu 10. Ja preto, lebo tam máme dobrú vúdkyňu, dobrých dôstojníkov, dobré bonusy, veľa podzemok a ja si myslím, že to môžeme dať aj možno aj na 20. miesto. Odkedy hráš SFčko? Od 12. februára 2013. No ja to hrávam od 13. januára 2012. To si ale musel hrať na nejakom inom svete. No ja som takedy hrával svet 6, to ma prestalo a ja som teraz začal hrať Voroxisa od 17.6.2013. Takže to by bolo všetko o našich 10 faktov. Strašne veľmi pekne vám ďakujeme za vaše zhliadnutie našich videí a taktiež za nášho prvého odberateľa. Sme neskutočne radi a preto sme vlastne pripravili toto špeciálne videjko. Naše videjka budeme pridávať postupne každý týždeň a špeciálne videá budeme pridávať vlastne hocikedy. Vlastne budú to také zabavné videá a taktiež to bude napríklad tie fakty. Do komentárov nám môžete poslať vaše pripomienky a vaše návrhy na zlepšenie. Veľmi pekne vám
Ďakujeme. Ďakujem. Ďakujem. Dovidenia. Čaute.